Ahojte všetci, moje meno je Viktor Kozubek a toto je druhá epizóda benefitov silového tréningu a dnešnou témou je drep s veľkou činkou. Prečo práve drepy? Drepy sú často rozoberané cvičenie, no a častokrát vykonávané zle, takže našou dnešnou úlohou bude trochu si toto cvičenie rozobrať, povedať si o nejakých prípravných cvičeniach, o nejakých drilloch a ukázať si nejaké taktiky, spôsoby, techniky. Takže poďme na to. Skôr ako si povieme niečo o technike drepov, najprv sa v tejto téme trošku zorientujeme a povieme si, ako sa drep s veľkou činkou rozdeľuje alebo aké techniky sa zvyknú používať. Štandardne je medzi trénermi známy front squat alebo drep vpredu, je to pozícia, kedy je činka položená vpredu na ramenách. A potom je to back squat. A to je pozícia, kedy je činka položená hore na vašom trapéze. Čo už je menej známa technika a o ktorej budeme dnes hovoriť, je tzv. Low bar squat. Je to poloha, kedy je činka položená relatívne nízko na vašom chrbte. No a povieme si hlavne o benefitoch tejto techniky a ukážeme si najčastejšie chyby a rôzne prípravné cvičenia, ako sa pri tomto cvičení nezraniť, ako si neublížiť a ako z neho vyťažiť maximum. Prvá vec, ktorú si rozoberieme podrobnejšie, je postoj. Chodidlá sú na šírku ramien, špičky smerujú von. Každé chodidlo smeruje od stredovej čiary smerom von asi o 30 stupňov. A keďže ja robím drepy na boso, aj s ťažkou váhou, tak sa snažím ako keby prstami uchopiť podlahu. Čiže ono to vyzerá nejak tak. A postaviť to členok do úplne inej pozície a úplne inak vám potom smerujú stehná a inak sa vám zapájajú sedacie svaly. Druhá vec, ktorú si rozoberieme, sú vaše stehná. Stehná budú kopírovať smer vašich chodidiel, čiže pôjdu 30 stupňov smerom von, obidve. Často sa hovorí o hĺbke drepu a každý hovorí o hlbokých drepoch. A kedy je konkrétne tento low bar squat hlboký? No je to vtedy, keby ste si predstavili, že toto je vaše koleno a tu nám máte bedrový klb, tak hlboký drep je vtedy, keď vaše bedro klesne popod úroveň vášho jablčka. V tomto type drepu nedokážete ísť tak hlboko ako v čelných drepoch alebo drepoch vzadu, čiže nie je to problém, keď klesnete tesne pod paralelou. Tretia vec, ktorou sa budeme zaoberať, je poloha hlavy a poloha trupu. Pri silových cvičeniach sa všeobecne hovorí o neutrálnej polohe chrbtice. No a povieme si, že čo to vlastne je. Chrbtica má dvojité osovité zakrivenie. Jedno je v oblasti krčnej chrbtice a hrudníka a druhé je v oblasti drékovej chrbtice a krížovej kosti. No a toto esovité zakrivenie by malo byť počas ťažkých silových cvičení zachované, čiže je to v podstate postavenie chrbtice, ktoré máte prirodzene v stoji. No a z toho hľadiska je veľmi dôležitá technika dýchania. Hej. Pri tomto type drepu by som odporúčal takúto techniku. Na začiatku cvičenia sa zhlboka nadýchnem a natlakujem celú brušnú a hrudnú dutinu, čiže to vyzerá nejak. Tak, zväčším svoj objem a zvýšim tak napätie v tejto oblasti, čo je výborné, pretože vyššie napätie znamená, že sa tak ľahko nezlomím. Ďalšia dôležitá časť je, že uzavriem v podstate túto hlasovú prepážku. Je to ako keby ste spravili a všetok ten vzduch ostane tu dole. Je veľmi dôležité počas toho drepu nevydýchnuť, hlavne v tých spodných polohách, lebo výdych vás môže úplne odrovnať. Takže výdych je v podstate až hore, až keď dokončujete cvičenie. No a ďalšia vec v oblasti polohy trupu a polohy hlavy
je hlava. Je veľmi dôležité, že kam smerujete svoj pohľad. Konkrétne pri tomto type drepu odporúčam pozerať sa smerom dole, do rohu miestnosti. A hlavne kvôli tomu, že celý tento drep je viac horizontálny. Čiže váš trup nie je toľko vertikálny ako pri čelnom drepe alebo drepe vzadu, ale ide viacej do horizontálnej polohy. Preto keby ste sa pozerali priamo pred seba, hlavu by ste mali zaklonenú, takže potrebujete sa pozerať dole, do rohu miestnosti. Ideálne je nájsť si nejaký bod a pozerať sa na neho od začiatku až do konca cvičenia. Štvrtá vec, ktorú si rozoberieme, je úchop alebo položenie činky. Pri tomto type drepu je činka položená relatívne nízko na chrbte. To znamená, že váš trup musí byť mierne vpredu. V zmysle, aby činka bola stále nad plochou opory, to znamená, že zhruba niekde v strede vášho chodidla, váš trup sa musí nakloniť mierne dopredu. Pretože činka bude pravdepodobne ťažšia ako vaše telo, takže ten náklon je mierne vpred. No a čo sa týka zápestia a šírky úchopu, čím užší úchop máte, tým väčšie napätie v oblasti hrudníka máte. Čiže užší úchop principiálne lepší. Mnoho ľudí ale nemá dostatočnú pohyblivosť v oblasti ramena a hrudníka a budú potrebovať širší úchop, ale odporúčam ísť len toľko naširoko, koľko je nevyhnutné. A ďalšia dôležitá vec, pri tomto type úchopu činka alebo váha neostáva na zápestí. Všetká váha je na chrbte, ten začiatok toho pohybu je viac v takom miernom predklone, nie je úplne vo vzpriamení. A zápestia nie sú pokrčené, čiže v podstate celé predlaktie spolu so zápestím je rovné. To znamená, že keď sa premieta váha činky do ruky, tak nepôsobí žiadny tlak na vaše zápestie. Čo je veľmi dôležité, aby ste si nevytvorili nejaké šlachové zranenie v oblasti zápestí a aby ste mohli silovo pokračovať ďalej. Poďme teraz k najčastejšie vyskytujúcim sa chybám. Začneme od chodidiel smerom hore, podobne ako pri technike. No a prvá chyba, veľmi častá, je, že ľudia drepujú na ploche nohy, na ploche klenby. Ako náhle nie je členok vytiahnutý mierne von, tak na tú plochu klenbu začnú kolená klesať mierne smerom dnu. Takže to je v podstate hneď prvá vec, ktorou môžete odstrániť to, že sa vám kolená stretávajú alebo že vám padajú smerom dnu. Čiže prvá chyba. Druhá chyba, nedostatočné tlačenie kolien smerom von, ktoré vyplýva aj z postavenia členka, ale ďalšia vec je, že vnútorná strana stehien je u mnohých ľudí oslabená. To znamená, že je nutné použiť nejaké prípravné dodatočné cvičenia alebo viacej mobilizovať. Na to si ukážeme nejaké ďalšie cvičenia. Ďalšia častá chyba je nedostatočná hĺbka drepu. To znamená, že ako sme si ukazovali, tu je bedrový kĺb a tu je koleno. Ľudia zvyknú zastaviť v paralele, ale najviac práce urobia, keď klesnú bedrovým kĺbom tesne pod paralelu. Aj hlavne kvôli tomu, že tu je podstatne väčšia páka a to znamená viacej, v konečnom dôsledku viacej sily. Ďalšia veľmi častá chyba je neschopnosť udržať neutrálne postavenie chrbtice. Môže súvisieť či už s technikou dýchania alebo jednoducho slabými vzpriamovačmi na chrbtici. Tam si tiež ukážeme nejaké dodatočné cvičenia, ktoré sa dajú spraviť. Pri polohe trupu a hlavy je to potom buď zaklenenie hlavy alebo nesprávna poloha hlavy. Ideálne je práve to čumenie na jeden konkrétny bod. No a ďalšia taká častá chyba, čo sa týka úchopu, je nesprávne položenie činky a vytváranie veľkého tlaku na zápestia. No a na záver, prečo si vlastne vybrať takýto typ drepu a uprednostniť ho pred čelným drepom alebo drepom s činkou hore?
Ja osobne si myslím, že je dobré tie drepy striedať, ale tento špecifický typ drepu je výborný pre rozvoj odrazových schopností. Už len kvôli tomu, že sa veľmi podobá na vertikálny výskok, pretože tá horizontálna poloha trupu a zapojenie zadku, zapojenie sily bedier je podstatne výraznejšie pri tomto type drepu ako pri čelnom drepe alebo pri drepe s tyčou relatívne vysoko. No a dostávajú sa viacej do zaťaženia hamstringy, dostávajú sa viacej do zaťaženia do sedacie svaly a už len kvôli tomu dokážete pri tomto type drepu na seba dať podstatne viacej váhy. No a na čo robíme drepy? Na to, aby sme boli silní. Takže to ide ruka v ruke. Dúfam, že sa vám táto epizóda benefitov silového tréningu páčila. Ak áno, dajte mi like alebo ho zdieľajte ďalej, aby som vedel, že to za niečo stojí. No a témou ďalšej epizódy bude tlak ponad hlavu. Opäť je to cvičenie, ktoré má veľa benefitov, ktoré ale dokáže ublížiť a je častokrát zle učené. Takže si ukážeme opäť nejaké tie technické záležitosti, nejaké drily a spôsob, ako sa nezraniť, nezabiť. Takže vidíme sa na budúce.